Tak čím je vám teda Slováci? Zloduch či hrdina? Lebo pravda je len jedna, tá, ktorej človek chce veriť. A napokon, čo si Slovák nevymyslí, nemá. Je predsa dobre, keď národ má svojho hrdinu. Horšie je, že ho neustále potrebuje. A Jánošík, tento na onom svete, bude večne blúdiť medzi peklom a nebom a čakať, kým ho niekto spasí. Práve tak, ako vy, Slováci.